správna, už teprve sa čaká, čo s ňou bude. A nakoniec sa stiahne zo svojej pozície H4 na F6. Po diagonále. Len sa napí stranec. Až na dno, respektíve do dna. Výborně, žltá královna. Môžeš, brat Benedikt, máš povolenie z hora. Práve mi to poslali holubom. Výborně, žltý pešiak. Žltý ťahajú na E8. Na E8, žltá královna. Na koniec šachovnice. Políčko E8. A je to šach mat. Pre žlté figurky. Šach mat. Odíš, žlutá beža. A celý tento šach tu na pre vás podporila Európska únia s fondom, ktorý bol spolufinancovaný zo štátneho rozpočtu. Taktiež sa to všetko zaslúžili šermiari z kompanie Trnavských žoldnierov. Šermiari z Trnavského šermiarského cechu. Naši priatelia a známi. Deti zo šachového krúžku. No a nemalá vďaka patrí taktiež mestu Trnava za to, že sme toto mohli pre vás usporiadať. Odkoš!